Zobral som Číňanku slovenskými vlakmi. Mali ju šokovať, ale zistili sme, že sú vlastne lepšie ako tie čínske. A nie len to, dokonca aj stanica v Bratislave strčila šanghajskú stanicu, stanicu v najväčšom meste Číny a v meste, kde som žil 10 rokov a kde sa moja žena narodila a vyrastala, do vrecka. Ako je to možné? Dnes pôjdeme dvoma vlakmi. Jedným v Číne a jedným na Slovensku, aby sme to mohli porovnať a aby sme našli konečne tú pravdu. No a úplne na záver nás čaká aj jeden veľmi netradičný vlak. Vyrážame, začína prednáškové turné a najprv slovenským rýchlovlakom, poznáte to, do Košíc. Po rokoch v slovenskom vlaku. Ideme z Bratislavy do Košíc, ale krátko po tejto ceste sme išli zase vlakom v Číne z Šanghaja do mesta, ktoré musíte uhádnuť a možno na konci aj poviem, čo je to za mesto. Vzdialeného od Šanghaja 320 km na juhozápad, čo je iba o 80 km menej ako z Bratislavy do Košíc. A tak tieto dva spoje porovnáme. Koľko trvá cesta, koľko stojí lístok, ako sa sedí vo vlaku a kto má krajšie výhľady? Kam to vlastne ideme? No skôr než vkročíme do vlaku, čaká nás stanica, Bratislavská stanica. Stanica hlavného mesta, výstavná vstupná brána do našej krásnej krajiny. Výhoda. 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 Dá sa. Nedá sa. Nedá sa, že pusím. Dobre. Lína slovenčina nie je ešte moc dobrá. A tak omylom povedala pravdu. Vlaková stanica v Bratislave sa naozaj nedá. Nedá sa pochopiť, ako môže byť tak dokonalá. Krása slovenských staníc totiž spočíva v ich všestrannosti. Predstavte si, že na staniciach v Číne sú všade eskalátory. Keď tam nie je eskalátor, je tam výťah. Na slovenskej stanici také veci máme iba málo kedy, lebo slovenské stanice fungujú aj ako verejné športoviska, hlavne ak ťaháte ťažký kufor do schodov. V Bratislave však predsa len jeden eskalátor nedávno konečne postavili, ale nikto nevie, kde presne je, a tak väčšina ľudí stále chodí po schodoch. A to nie je jediné, čo je na bratislavskej stanici skryté pred očami návštevníkov. Kým na čínskych staniciach sú stoličky všade a vy sa tak môžete len nudiť pri sedení, v Bratislave je ísť si sadnúť zábava. Novovybudovaná čakáreň je totiž skrytá a musíte ju najprv nájsť. Ja som napríklad o jej existencii až do nakrútenia tohoto videa vôbec netušil. Ten 1 000 000 eur, čo za ňu zaplatili, sa vyplatil. Človek sa nemusí nudiť pri čakaní na vlak ako v Číne, ale môžete sa zabávať hľadaním stoličiek na sedenie. V Číne pri vstupe na stanicu kontrolujú lístky na vlak. Kto nemá lístok, do stanice sa nedostane. Čínske stanice, tak na rozdiel od tých slovenských, nemôžu fungovať ako ubytovne pre bezdomovcov. Zjavne v Číne súdruhovia nemysleli na všetko. Mali by sa od tých našich súdruhov učiť. Čínske stanice sú plné bufetov a reštaurácií a aj keby na stanici nič nebolo, v jej okolí sú vždy nejaké reštaurácie. A čo my kuráci, čo sa snažíme držať si líniu? No, opäť na nás nemysleli. Na také slovenskej stanici sa nenájdete, ani keď chcete. A ak predsa len potrebujete doplniť sily, aspoň že alkoholu máme na Slovensku na rozdiel od jedla v ponuke dostatok. Človek sa pri tom panáku v staničnom bufete bez jedla občas zdrží. A zrazu ide vlak a ešte že sa doň dá naskočiť aj za jazdy. To sa v Číne opäť nestane. Tu má každý perón svoju vstupnú bránu, podobne ako na letisku, otvára sa približne 20 minút pred odchodom vlaku a 5 minút pred odchodom vlaku sa zatvára. Kto sa zdržal, má smolu, nespravodlivosť. Tuto vidíte čísla vlakov, všetky, čo začínajú kečkom, čo sú tu na v tomto prípade všetky, sú rýchlo vlak, čiže Gaotje. Za tým je mesto, kam to ide, v čínštine, čas, kedy to odchádza, potom, že či je na čas, všetky sú na čas a potom týmito dverami je vozen 9 až 16 z môjho vlaku a na druhej strane je 1 až 9, tam je zase oproti, sú zase perón protilahli a tam je vstup 1 až 9. Hľadanie správneho vozňa na slovenskej stanici je vždy zábava. Človek nikdy nevie, odkiaľ bude musieť nastupovať do vlaku. Prichádza radosť na poslednú chvíľu pobehovať po peróne,
tlačiť sa s ľuďmi a hľadať správny vozeň. Ak človek nemá miestenku, môže si zase zahrať hru hľadania voľného miesta vo vlaku, miesta, kde nesedí úchylak, alkoholik alebo človek so zbraňou. Čínska vláda na tieto radosti nemyslela. Na zemi sú totiž už namalované značky, ktoré vám ukáže, kde váš vozeň zastaví. Nuda. Ani miesto nehľadáte. Každý lístok na vlak je aj miestenka. Vo vlaku chodí vlakuška, to je niečo ako letuška, akurát vo vlaku. Je tam aj policajt a pri vstupe na stanicu sa kontrolujú batožinu, či človek nie je ozbrojený. Je tu až hnusne bezpečne. Fuj, tu v Číne nevedia, že my v Európe máme radšej anarchiu, teda slobodu a závan nebezpečia? V jednej veci čínske stanice prehrávajú na plné čiare. A to, že všetko je tu po čínsky. U nás je aspoň všetko po slovensky, ale v Číne nie. Občas je tu niekde angličtina, ale málo. Človek by mohol používať napríklad prekladač v mobile, len problém je, že tie zahraničné ako Google prekladač či DeepL v Číne nefungujú. Taktiež vyžadujú internetové pripojenie, ktoré, ak človek príde do Číny na dovču, nemá. Tento problém však môže vyriešiť sponzor dnešného videa, firma Vasco a ich cestovateľské prekladače. Prekladač Vasco podporuje viac ako 70 jazykov celého sveta. Vrátane slovenčiny, češtiny a čínštiny. A môžete ho začať využívať hneď po vyťahnutí z krabice. Má totiž v sebe zabudovanú už aktivovanú SIM kartu, ktorá vám zabezpečí okamžité internetové pripojenia v takmer 200 krajinách sveta bez akéhokoľvek nastavovania a bezplatne. Prekladač môžete používať pri konverzácii. Dokáže totiž to prekladať z dvoch jazykov zároveň, ktorými sa rozprávate, a má aj fotoprekladač, ktorý sa vám zrovna na vlakovej stanici aj zíde. Preklad je vždy presný. Vasco totiž využíva 10 rôznych prekladových modelov a na základe napárovaných jazykov vždy vyberie ten najlepší. V popise videa nájdete odkaz na stránky firmy Vasco a s kuponom Pavel5 získate 5% zľavu na nákup. Prekladač Vasco je malý a zmestí sa vám aj do vrecka, napríklad pri ceste do vlaku. Poďme do vlaku. S budovaním siete rýchlovlakov Čína začala v roku 2007. Prvá trať vyhradená pre vysokorýchlostnú dopravu bola otvorená v auguste 2008 a za 15 rokov sa čínske vlaky stali dnes najdlhšou a najviac využívanou sieťou vysokorýchlostných železníc na svete. Jej celková dĺžka je viac ako 42 000 km. Pokrýva všetky provincie Číny a do roku 2035 dosiahne dĺžku 70 000 km. Priemerná rýchlosť vlakov je okolo 300 km za hodinu a na najviac vyťaženej trase Peking-Šanghaj, ktorá je dlhá necelých 1200 km, chodí vlak rýchlosťou 420 km v hodine, spoj chodí každých 15 minút a trasu zvládne za 4,5 hodiny. Ale my na Slovensku zase máme krásne výhľady a čas na to poriadne si ich vychutnať. Ísť vlakom na Slovensku je udalosť. Je to výlet, je to zážitok. Vlaky idú pomaly, treba si na to pripraviť celý deň, zobrať si knižku, možno niečo malé pod zub, človek si oddýchne pozorovaním krajiny, tá sa mení pomalu, takže je čas si ju vychutnať a keď mu vyhľadne, ide do jedálenského vozňa. Tam na rozdiel od stanic aspoň majú jedlo, ba častokrát aj výborné. Majú veľkú ponuku nápojov a niekde dokonca aj čapované pivo. Cesta vlakom je skrátka výlet. To v Číne vôbec nepochopili. Oni si myslia, že vlak je iba o tom dostať sa z bodu A do bodu B. Všetko je rýchle, vlak je rýchly, nástupovanie je rýchle, vystupovanie je rýchle, v staniciach sa dlho nestojí, ešte aj jedlo je tu rýchle, jedálenský vozeň nemá ani len miesta na sedenie, ale človek si berie jedlo v plastovom boxe rovno k sebe na miesto. A to jedlo býva väčšinou dosť zlé, ak nemusím, nedávam si ho. Našťastie sa dá do vlaku objednať si donášku, ale na rezeň vo vlaku do Košic to není. Donáška v rámci vlaku vlastne funguje dvoma spôsobmi. Jeden spôsob je, že máme na každom sedadle QR kód, ktorý naskenujeme a môžeme si objednať, čo chceme tu na miestneho bufetu, kde ale ten výber je obmedzený. Alebo si môžem objednať donášku aj z nasledujúcej stanice, na ktorú idem, alebo z niekoľkých nasledujúcich stanic, na ktorú idem, cez aplikáciu donášky, ktorá je napojená na vlakové aplikácie. To znamená, že ja treba za hodinu prídem do nejakého mesta, teraz vo vlaku si objednám jedlo z bufetov, ktoré sú na vlakovej stanici, samozrejme iba nie z mesta, to už bol extrém, ale z bufetov, ktoré sú na vlakovej stanici, si môžem objednať akékoľvek teplé jedlo chcem.
a keď prídem na tú stanicu, tak vlastne tá reštaurácia ju odovzdá tu na, ja im hovorím, vlakuškám, čiže dievčatám, čo tu, alebo zamestnankyňám, zamestnancom, väčšinou sú to ženy, ktoré tu pracujú vo vlaku, a keď im to odovzdajú, tak oni mi to prinesú rovno k miestu. Takže super praktické, takže pretože v týchto jednolenských vozňoch, v tých, ktorých vlak, rýchlo vlak, to jedlo býva naozaj dosť hnusné. Popravde nie som jeho veľký fanúšik a tým pádom si môžem hocikedy objednať jedlo z nasledujúcej stanice, sa mi ho donesú a môžem sa nájsť o trochu lepšie. Možno si hovoríte, Palo, tie čínske vlaky nevyzerajú zase až tak zle, ako hovoríš. A možno sú aj lepšie ako tie slovenské. Nie, ja nesúhlasím, vy ste totiž to nepochopili pointu. Krása slovenských vlakov nespočíva v tom, že vás dostanú z bodu A do bodu B, to sa totiž to nie vždy môže podariť. Ich krása spočíva v tom, že vo vás zobudia romantika, ktorý túži po dobrodružstve. A ten najromantickejší vlak nás ešte len čaká, ale ešte predtým si musíme porovnať tieto dva spoje, ktorými sme dnes išli. Z Bratislavy do Košíc je to 400 km. Najrýchlejším spojom nám to trvalo 5 hodín a lístok nás stál 33 eur, lebo sme si priplatili za prvú triedu. Výhľady boli 5 hviezdičkové. Zo Šanghaja sme išli do mesta Yiwu. Je to 320 km. Trvalo to hodinu a pol a stalo nás to 15 eur. Ale ak by sme tiež išli prvou triedou, bolo by to 26 eur. A výhľady boli tak na 3 hviezdičky. Skrátka, naše vlaky sme si užili a úplne na záver nášho výletu nás čakal aj jeden najromantickejší vlak. Bereme knižky, ale ideme vlakom, takže musíme mať knižky v ruksaku a bojíme, aby sa nám trošku nepotlkli. Nebojte, sú čisté, takže aj knižky budú krásne čisté a nebudú smrdieť, sľubujem. Kanče ce mi ja, Liuška. Sam Oriental Express ma, hajš si pijor del šaujše. Šaujše, ještě je hrjovýso, díci co. Čili vo mejo šišo da. A čo li ha jo tinca. Vyzerá to celkom super malinké, ale príjemné. Hej. Čo to je? Čo to je? Čo to je? Čo to 然后明天早上还有咖啡和茶。 Dobré ránko, tak za 10 minút prichádzame do Prahy. Liušku vidíte v okne, tá vás pozdravuje. Keď také čachu, sme tečili len kantáni. A za nami už máme českú krajinu. No, tešíme sa do Prahy. Spalo sa nám? Tak dá sa, no. Trošku sa nám trase ten vlak, musím povedať. To je zaujímavé, že čínske vlaky sa vôbec netrasú. Tam môžem flašku položiť na štupel a ona nespadne. O slovenských vlakoch sa to úplne povedať nedá, ale za to je to taká príjemná atmosféra, keď sa vám všetko tak trase a hrkotá. V každom prípade sme spokojní, bola to príjemná cesta. Budeme ju síce ďalšie dospávať, ale aj tak to stalo za to. Juška, jo, táti, kde? Kde ti ja? 10分里面的话，5分给这个舒服，然后再给1分给下次的期待。好。然后再给1分，还有给这些吃的东西。嗯，是的，是的，给了挺多的。对的，给了很多。那就是7分了。My kanaraňajky. To v Číne nemáme. Nemôžem to ani jesť každý deň, ale z času na čas zahrším. A tak sme prišli do Prahy, Praha, odkiaľ bude nasledujúce video. Pokiaľ by vás zaujímalo, aké sú zážitky Číňanky v Európe, čiže v Prahe a ešte jednom zahraničnom meste, môžete dať odber, pretože to videjko budem dávať von čoskoro. A ak vás zaujíma, ako dopadol náš minulý roadtrip po slovenských mestách, to video si môžete pozrieť napríklad tu. No a dajte odber, vidíme sa na budúce, čaute.